Vy máte nejaké svoje obľúbené, Janko? No, takto. Tých, naozaj tých vtipných videí internetom koluje veľa, ale špeciálne pre túto príležitosť som sa rozhodol, že pustíme moje vlastné, ktoré som sám vyrobil. Inak nesmejte sa, to nebol zámer, to vtipné video vyrobiť, len to, keď uvidíte, tak... Áno, zatiaľ sa netreba smiať, pretože smiať sa budete o malú chvíľočku. Dnes do smiechu teda rozhodne nebolo, keď sa to dialo. Keď si pozrieme Jankové obľúbené video samého seba v chúlostivej situácii. Nech sa páči. Wow. Jano Mečiar, ty si si opäť raz niečo naštudoval, viac ako my ostatní. A na tomto obrázku to nevidno, ale na tom zábere, ktorý máme z obežnej dráhy okolo Zeme so satelitov, ktorý sa tam mihol vedľa teba, tam už je vidno, že na tú loď sú pripevnené také plávajúce kontajnery. A už to ide. Bude ich celkovo 30 a tieto loď otočia do takej... A to už aj Pavel Druchová skončil. V našom dobrom ráne hovoril, že tam práve niekde trávil dovolenku, vykašli sa. Do čoho otočia tú loď? A hovoril, ako to tam vyzerá. Myslím, že aj nejaké zábery ukazoval v tom ráne. A že najzaj to pôsobí dosť tak desivo, tá loď v tom mori. Taká... Daj mi tvoj papier, ja si pozriem, čo si nie, si pripravil. Ja sa to skúsim povedať. To sú podmorské zábery z Kosty Konkordie. To je nám jasné. Ty sa pýtala, aký usud ju čaká. Odtiahnujú do Janova, do prístavu. A tam ju definitívne zoštrotujú. Nemôžem rozprávať, normálne som skončil. Ukáž mi sem ten papier, ja si pozriem, čo si si zaujímavé pripravil. Janko, tak sa vykašli, hlavne nech sa ti nič nestane, pretože o 17.00 ťa opäť potrebujeme v novinách o 17.00, o 19.30 tiež. Čo by sme bez teba robili? Ja ti vrátim pohár a idem ďakujem, sa trošku zregenerovať. Ja neviem, či to vysvetliť. Presne. Áno. Normálne ma to chytilo.